Prvá zastávka, tankovanie, zatiaľ všetko vychádza podľa plánu. Máme plnú nádrž, aj vodičku a ide sa smer Petefy, Siofok. Vidíme sa na ďalšom pitstope. Sme tu všetci, Andrej zmizel. Už máme straty. No a cesta pokračuje príjemným tónom a náladou. Všetko ide podľa toho, ako podľa plánu. Nič sa nedeje, je nám tu dobre, sme veselí. Nikto ešte nežil o žiadne peníze. Pre potreby videa o Balatóne natáčané. Všetko v poriadku. Dovidenia, ideme do tunelu. Ďalšia zastávka. Hungarian Matrica. Keďže ideme po tej preplnenej dálnici, do ktorej sa nikto nezmestí. Tady som nikdy nevystúpil. Kúkajte tú parádu. Trošku hrdzavo už síce, ako sa to rozpadne. A ide sa na to. Co to znamená? Nechobuď. Vicky robí strašnú akciu v telefóne. Však to nie je akcia, no píti. Ukáž tú fľašu. Ako máme zaznam. Nikto nic nedonesol. To je nic, sme nealko, ale strašne sa bavíme. Vyšovalo by to náklad, ktoré sú už aj tak považové osoby. Ktoré sú už aj tak... Ježiš. Pred 6 rokmi som išiel do Čiernej hory autem. Kokot autem, do piče. Do piče. Ne tam. Tam sa to ešte dalo. Marketec OK po maďarsky. Parkalo. Zapíjame príchod k nášmu oknu. Kúknite ho to. Jeden, druhý, tretí. Najlepší na to. A asi si zaberiem počkaj, ona. Peňaži, hufnágle. Čekáme na check-in, tak sme si došli na pivo. A máme klobúky všetci. Oni dva si dali dole, ale už má na sebe, áno. Pozerajte, áno. Punk's not dead. Od budúceho leta nosím iba košele. Tak. Ďalší zastávka bude voda. Vybavujeme kola. Chce nám to dať na deň, že do večera do 9. je deň. 24 hodín to není. A ja som chcel tam cestu k moru. A že najprv kolo. No to tady je pekné, naživo ešte krajšie než ve videu. Klobúčníci idú. Kúkajte, co tu majú, všetko možné. Kúkajte to more. No škoda pýtať 45 € za toto. A nejít. No paráda. No to je krása. No to je nádhera. No všetci to točíme jak malé deti. To je paráda toto. No to sa mi ľúbi toto. Vlado si dáva konečne dole ponožky ze šlapek. Tá moja ruka. To si svoje prekliatie nás neopustí. Ale dáme to. Dobre.
Fajnový Andrej. Konečne v Malatóne. Somebody stay! Či jak to byla tá pesnička Baywatch? Furt musí hrešiť ten Vladimír. Alebo Vladislav, furt nevím. Čak, ale nezahreš, čo to urobilo. To je normálne, však to je piesok, sa múti. Je to léčivé. Áno. Ja sa cítim strašne dobre na duši. Smrtka, no. Toto v Bibione nezažiješ, tam je iná voda. Návšteva cez deň, Petőfi Street. Tady dojdeme aj večer. Toto mám rád, takéto uličky. Ale v Bibione je to lepší, samozrejme. Väčší a krajší. Dobrý si, úplne Adonis. Zamilovaný som do teba. A kde sú tí ďalší klobučníci? Pomaly sú, ani ich nevidím. Ježiš, sme asi sedli ešte, jak starí ľudia. Vlado! Stoj! Ideme si požičať kola. Oni nevládzu, oni tam sedzá. Tady je ten Ideme si predstaviť naše ubytovanie. Už som sa osprchoval, som iba v boxerkách. Tu máme vchod, kde budeme mať kola. Grill, ktorý nepoužijeme. Sušák, ktorý tiež zase nepoužijeme. Toto možno. Ledička je venku nejaká. Funguje. Zľavnené spotrebiče. Áno, 2, 3, ty kokos. Tady spí Vlado, Jiro alebo Andrej, nevím. Vstup, chodba z malú kuchynku. Tady už sa gejujú cečkari. Fuj, ty kokos, to bylo nechutné rovno do oka. Smradlové preprdené trencle. Ešte raz sa pozrieme. Vlado je zmrznutý, potrebuje klímu. Hlavne, že v aute nám dal 28. Filmuje horko. Tady som sa pekne osprškoval pred chvíľou. Vrch je zasraný vodným kameniem, moc nefunguje, ale dal som si ho. To je všetko, dovidenie, priatelia. Gaťkovi muži. Nic nevidím, co natáčam, ale bude to tam. Ja som zapil nahrávanie až chill. Ja som to nevidel. Ja som to proste nevidel. Zi aspoň ty ešte raz. Fakt ma to sa... Velice vychádzali z vody s zatáhnutým bruchem všetci. No poď, nechod tak daleko. Adonis. Grécky boh. Grécky boh vojny a sexu. Samé holé rice. Využívame komfort štvorhviezdičkového hotelu. Tam sme sa už brňali v bazéne. Tam je pekná pláž, ale aj vstup je akože fasa, ale také nejaké malé sa mi to zdá. Ale poznám aj lepšie vstupy. Toto sú typickí záhoráci, tých proste nezastavíš. Okúpú sa v bazéne, v štvorhviezdičkovom hoteli sa nanominujú takto na lehátka. Proste. Áno, Vlado nemá. Takto si proste záhoráci viedza užívať bez náramku, bez peniaz. Proste sa vleze do nejakého apartmánu či hotelu štvorhviezdičkového, dá si ten bazének a skúsim nazoomovať more. Tam sme byli v mori, pekne, potom sme sa došli umyť sem do bazénku a čekáme na večeru, musíme sa uschnúť, aby sme vypadali jak ľudé. A pôjdeme tam. Takže cigánska pečenka. Začína gastrovečer. To je prvé kolo. Kukumbergový šanál. Kukumberg, to je jak ten herec anglický. A toto je jak divne nakrájené. To vypadá dobre. Cigánska pečenka.
Čemu nic. A ta slanínka je v tvare kvetínky. Ty sa nepýtal, že jak sú chleby, že či nejsú opečené? Chlapci sú nespokojní s chlebama. Ale povíme, že ešte 4. No uvidíme. Ale ešte sa bude jesť, to není všecko. To je málo. Môžeme si dávať. Tady to žije jak Las Vegas! Las Vegas! Las Vegas! Ne Slovensko, Malacky Duda! Tady to žije! No diskotek! No diskotek! To bylo heslo 2020. A po 5 rokoch heslo, no dodávka. Ale diskotéke! Dobre, nahlas to je, to sa mi ľúbi. Malacky žijeme! Lepší jak na Bílé kríži! Kuknite, jak žije Vlado! Kuknite, jak tancuje! Tu sa proste nedá ísť spať. To proste nejde. Toto mesto nikdy nespí. Siofog never sleep. Never. Ale to sa týka diskotéky. Abych byl na videu, ja. To tak strašne nahor. Toto sú také... To bylo také... Kokos, to je něco. Tuto nespí nikdy. Discoman! Discoman! Grandpa Discoman! Grandpa Discoman! Robia si ho piču! Grandpa roztancoval Barnaby. Ja umrem! Now si Grandpa, no Discoman, no Discoman. Now si no Discoman. No Discoman. No Macinko, vy nás otáča, je to tu úsporné. Kúkajte tých dverí. Jedný dvera, my sa musí byť nakrivo, aby sa tam dalo ešte. Druhé dvere, aby tam je bez misy. Títo dvere je sprcha a ortózo je sklep, nie je zákaz. Proste nechcem hrešiť, ale dajú sa najebať 4 dvera do takéhoto priestoru. Tak my žijeme, my sme si zabrali kola. Tady je druhý účastník, ja som prvý. Tady je tretí účastník. Jo, podkyvaňok, Ištván.
A tady je nejaký pomalý, co je zvyknutý na urán a neví šlapat. hodne vzadu. Už unavený a to sme dali iba 200 metrov. Toto je naozaj epické naživo. Obrovské a pritom iba tá menší časť. Tak druhý pokus na tačom. Na takejto lodiske sme. Na druhú stranu ideme. A potom hajde domov. To je sused. Bonanza, shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Excuse me, beg your pardon, girl. Do you have any idea what you starting? You got me tingling, come to me mingling, stepping off, looking bootylicious and jingling. When you walk, I see it, baby girl. When you talk, I believe it, baby girl. I like that thick, petite and pretty, little touches of ditty. Let it work the kitty like, hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch